ukazuješ svoje milosrdenstvo tým, ktorí ťa milujú a v nejakej krajine nie si vzdialený od tých, čo ťa hľadajú. Stoj pri svojich nabožne putujúcich služobníkoch a riad ich cestu podľa svojej vôle. Nech cez deň ich zahal svojou spasnou tôňou, v noci ich osvieť svetlom svojej milosti a sprevádzaj ich, aby šťastlivo prišli na miesto, kam sa ubiehajú skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Pán nech riadi našu cestu a upraví ju v priazni svojej spasy. Amen. Nech je pri vás Pán a nech je našim milostivým sprievodcom. Amen. Nech cestu, na ktorú s dôverou nastupujeme, s Božou pomocou šťastlivo skončíme. Amen. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Silou preskočí, aj kvôli trávenia, a môj ceste dáš. Prečať víťazstva, upraví poveľovať, kde sa nezatrúbi, a hydru slobody, hydru zboží, hydru tebe zle, čo si mi zasľúbil, do žalu na perách, zastávam pokojí. Plesám nad všetkým,